Pane náš, ty si nám slúbil, že tam, kde sa stretneme v tvojom mene, ty si uprostred nás. A my o to aj dnes stojíme, aby si bol uprostred nás, aj teraz, keď sa máme zamýšľať nad tvojim slovom. A prosíme, aby pri nás ono vykonalo to, na čo ho dnes k nám posielaš. Amen. Prosím, aby ste z úcty k Božiemu slovu povstali. Prečítam slova písma svätého z prvej knihy Mojžišovej z 28. kapitoly od 10. po 17. verš. Jákob odišiel do Berševy a šiel do Cháranu. Došiel na posvetné miesto a prenocoval tam, lebo slnko už zapadalo. Vzal jeden z kameňov onoho posvetného miesta, položil si ho pod hlavu a ľahol si na tom mieste. Snívalo sa mu, že na zemi stál rebrík, ktorý vrchným koncom siahal po nebo a Boží anieli vystupovali a zostupovali po ňom. A hľa, Hospodin stál nad ním a hovoril: Ja som Hospodin, Boh tvojho otca Abraháma a Boh Izákov. Zem, na ktorej ležíš, dám tebe a tvojim potomkom. Tvojho potomstva bude ako prachu zeme. Rozmôžeš sa na západ a na východ, na sever i na juh a v tebe i v tvojom potomstve budú požehnané všetky čelade zeme. Aj hľa, ja som s tebou a budem ťa ochraňovať všade, kadiaľ pôjdeš. Dovediem ťa späť do tejto krajiny, lebo ja ťa neopustím, kým nesplním, čo som ti zasľúbil. Keď sa Jákob prebudil zo spánku, povedal: Naozaj Hospodin je na tomto mieste a ja som o tom nevedel. Dostal strach a povedal: Aké hrozné je toto miesto. Nemôže tu byť nič iné, len Boží dom a tu je nebeská brána. Toľko je slov tohto nášho textu. Dnešnou nedeľou, bratia a sestry, sa končí vianočný kruh. Tak sme ešte spievali napríklad pieseň Veríme teraz pred kázňou z vianočných piesní. Je posledná nedeľa po zjavení a táto posledná nedeľa pripomína aj premenenie pána Ježiša na vrchu pred tromi učeníkmi, Petrom, Jakubom a Jánom. Budúca nedeľa a ďalšie dve, čiže budúce tri nedele, deviatník po deviatníku, predpôstna nedeľa, sú takým medziobdobím a potom už nasleduje Popolcová streda a prvá pôstna nedeľa. Takže sme na konci vianočného kruhu a pred nami o 4 týždne bude kruh pôstny alebo veľkonočný. Tá dnešná nedeľa hovorí o Ježišovom premenení. Traja najbližší učeníci pána Ježiša mali v tom svojom učeníctve jedinečný zážitok. Vidia svojho pána, hoci ešte tu na zemi, hoci sa pohybuje ako každý iný človek v tej dobe po Palestíne, vidia ho zrazu, ako to bolo, že s tvárou ako slnko a v rúchu, ktoré bolo ako svetlo, ani to nevedia popísať. Bolo to niečo mimoriadne, jedinečné. A pán sa zhovára s Mojžišom, ktorý žil nejakých, ja neviem, 1500 rokov pred Kristom. A rozpráva sa s Eliášom, ten nejakých 400-500 rokov. Učeníci sú z toho v úžase.
Je povšimnutia hodné, kedy sa táto udalosť stala. A ak ste si všimli, hneď prvé slova toho evanjelia bolo, že o 6 dní. A kedy to bolo? Na čo myslel evanjelista, že o 6 dní? O 6 dní od vtedy, keď pán Ježiš predpovedal prvýkrát svoje utrpenie, svoju smrť, ale nikto ho nepočúval. Nikto tomu nerozumel, nikto si nevedel predstaviť, že tak vynikajúci rabín, majster, pán, snáď Mesiáš, ľudia už tak rozmýšľali o ňom, ktorý mal zomrieť, že jemu patrí trón. On by mal byť kráľom. Učeníci tomu tiež nerozumejú, keď predpovedal pán Ježiš pred 6 dňami svoje utrpenie. A pán Ježiš to, myslím, dobre zaregistroval. Nerozumejú. Nevedia, čo ich čaká. A tak do časov, ktoré majú prísť, že učeníci prídu o svojho pána, že budú smútiť, že budú prekvapení, tak vzkriesil Lazara a iných. A on čo? Umrie? Nechal sa chytiť? A sú plní strachu. Zapierajú, aj oni utekajú od neho. Zapierajú. Viď Peter, svojho pána. Ale aj pre budúce časy, keď budú prenasledovaní ako prví kresťania pre svoju vieru v pána Ježiša Krista, keď ho budú vidieť najprv skrvaveného, opľutého, nevládneho a mŕtvého, a keď raz oni budú zomierať pre Ježiša, pán Ježiš im zjavuje, že on je vládca sveta, že je pán, že má Božiu slávu, že je Boh, že to má byť tou myšlienkou, na ktorú sa majú upnúť, keď prídu starosti, strachy, prenasledovanie, bolesti, obava o život, o svoju rodinu. A keď príde aj smrť, či už násilná, alebo prirodzená. A ten náš prečítaný príbeh o Jakobovi veľmi korešponduje s témou dnešnej nedele. Hovorí nám, že pán nám v našich zápasoch a starostiach pomáha, tak ako učeníkom pomohol tým premenením pán Ježiš. Pomáha nám svojim slovom. Hospodin je hovoriacím Bohom. Jakob uteká z domu. Prečo uteká? Zle, ba hanebne sa zachoval voči bratovi a voči slepému otcovi. Oklamal, podviedol, dobehol. Jakob uteká. A teraz ide za svojím ujom a nadchádza noc na tej ceste a on je sám. Zrazu si uvedomuje, tam som si doma žil ako vo vatičke a teraz ma prenasleduje môj brat Ézau, lebo som ho obral o majetok. Nesklamal som len rodinu, ale tiež sám seba. Aj zo seba je sklamaný Jakob. A napriek tomu svojmu zlyhaniu, a to je podstatné, túži po Božej ochrane, pomoci, blízkosti. Myslí na pána Boha, prichádza na posvetné miesto, kde zrejme obetovali pánu Bohu. A zrejme tam bol nejaký kamenný primitívny oltár. A on berie jeden kameň z toho oltára, dáva si ho pod hlavu a ako by chcel
povedať Pánu Bohu v tom kameni, chcem, aby ty si bol pri mne. Aby ty si ma chránil. Aj počas tejto noci, keď budem spať. Jakob potrebuje Boha. Takúto túžbu žiadného človeka Pán Boh nenecháva bez odozvy a odpovede. Keď potrebujeme Pána Boha, to je požehnaný pocit, túžba, myšlienka. Jakobovi sa prihovára Pán Boh v sne. Poznáme to, ten rebrík do neba, alebo schody. Mudrci z východu niečo vypozorovali na oblohe a nebolo toho málo, ale k spasiteľovi do Betlehema, čo ich priviedlo? Že išli na Herodesov dvor a Herodes dal zavolať zákonníkov a tí otvorili písma a povedali, v Betleheme sa má narodiť kráľ, židovský mesiáš. Ježišovi ich priviedlo Božie slovo. To chcem povedať. Aj k ním muselo prehovoriť. Pán Boh nám dáva o sebe poznať, čo to z mnohých vecí. Niekedy sa nám stajú predivné veci a povieme si, to bol Boží zásah do mojho života. To je v poriadku. A každý možno by vedel porozprávať z nás o takomto zásahu. Ale slovo Božie, bratia a sestry, nám nič nevynahradí. Slovo Božie je jedinečné. Boh je hovoriaci Boh. Jeho slovo je nezastupiteľné. Len jeho slovo nás privádza k slovu, ktoré sa stalo telom Ježišovi Kristovi, k Pánovi Ježišovi. A reč Ježišova je Božie slovo. Len on a jeho slovo nás orientuje v tých spletitých chvíľach života. A tak keď príde starosť do tvojho života, brat, sestra, nezabúdaj na Božie slovo. Nech ti je potešením, nech ti je takým kompasom, nech je tou červenou stuhou, po ktorej ideš, aby si si nepomýlil, nepomýlila svoju cestu. On nás, Boh, v svojom slove zachraňuje v tých ťažkých chvíľach našich životov. Mnoho razy hovorili s Židom a rozličným spôsobom hovoril Boh voľakedy otcom skrze prorokov. Na sklonku týchto dní prehovoril k nám v svojom synovi. Pán Boh je človeku blízkym Bohom. Jakob zatúžil po Bohu. Ten kameň z Božieho oltára pod jeho hlavou, to o tom jasne vypovedá. Ale v sneči, vo videní, poznáva, že Pán Boh mu je bližšie, ako by mu bolo dokonca príjemné. Aj túži po Bohu, ale na druhej strane aj dostáva strach. Tento muž si až s hrôzou uvedomuje, že Pán Boh bol blízko neho, aj keď on na Pána Boha nemyslel, nepotreboval ho. Povedal si, ja si zariadím život lepšie, aj bez Božej pomoci. Oklamem brata, dobehnem otca, dostanem požehnanie, dostanem majetok a budem král. No. Ale aj vtedy ho Pán Boh videl. Aj keď konal zlo, Pán Boh bol blízko. Blízko. Že Pán Boh vie všetko, to musela byť pre neho sila. Že Pán Boh sa o neho zaujíma osobne, to musela byť sila. A keď počuje Božie zasľúbenia,
toho muselo dojať. Tak ja som hriešník, podviedol som najbližších, svoju rodinu. Napriek tomu, Pán Boh mi sľubuje tamto i to, túto zem ti dám. Dovediem ťa sem späť. Keď teraz utekáš, príde čas, keď ťa dovediem späť a z teba bude veľký národ. Bratia a sestry, keď aj prídu starosti, ale aj keď pôjdeš vlastnou cestou a nebudeš pamätať moc na Božie cesty a Božiu vôľu a Božie slovo, predsa len, nech ti to svedomie pripomenie, že Pán Boh ti je blízko. Na všetkých cestách, na tých dobrých tvojho života, ale aj na tých, keď zlyhávaš, keď zlyhávam. Kážem aj sebe. Nech nám je Pán Boh blízky. Nech si to uvedomujeme, že viac ako keby stál vedľa nás, že číta naše myšlienky, že vie o každom pohnutí našej mysle. Pán Boh je nám aj inak blízko. V svojom synovi prišiel k nám ako Immanuel. Boh s nami. Boh s nami. Boh za nás. Je s nami nielen preto, aby nás kontroloval. On je s nami, aby sme bez neho neboli pomílení, ustrašení, bezradní. A aj keď sa do takej situácie a do takých myšlienok dostaneme, bezradnosti a strachu, aby on bol našim kompasom, potešením a pokojom. V Pánovi Ježišovi je Boh s nami. Toto možno vidieť na celom jeho živote, až po jeho obeť na kríži za nás. Áno, Pán je človeku blízkym Bohom a ide o to, aby som aj ja a my chceli byť blízky jemu. Keď myslíme na to, ako nás Pán Boh podopiera na cestách nášho života, treba si pripomenúť, že je tiež milosrdným Bohom. Jakob hovorí na konci nášho príbehu, že je hrozné toto miesto. A čo ho tak prestrašilo? No práve to, že zistil, že je blízko Pán Boh, aj keď podvádzal svojich najbližších. Podobne Adam s Evou mali strach, keď sa Pán Boh blížil do raja. No prečo? Lebo porušili jeho slovo a sa skrývajú pred ním. Izaiáš, prorok, 6. kapitola, kričí v chráme, bol kňazom, obetoval. A kričí, beda mi, lebo som človek nečistých perí, keď videl tých cherubov tam sa pohybovať vo svätyni. Keď sa my, hriešní ľudia, stretáme s Bohom večným a svätým, tak keď on k nám prehovorí, niekedy sa cítime hrozne. A to je dobre. Keď Pán Boh sa dotýka človeka, máme vedieť, že sme nič. Že Pán Boh nás ani nepotrebuje. Ale ak má o nás záujem, ak sa k nám skláňa, ak nám zasľubuje napriek našim zlyhaniam kráľovstvo nebeské, tak je to jeho milosrdenstvo. A tak vyznávajme svoje hriechy Pánu Bohu. Vždy, keď zistíš, brat, sestra, že si zlyhal, tak si pripomínaj, čo všetko pre teba Pán pripravil. A chce len jedno, tvoje pokorné srdce.
a uveriť, že Ježiš je naša záchrana v tých našich biedách života. Teš sa z tej Božej milosti. Pripomínaj si ju. A nech to je tvojou najväčšou odmenou, aj keď všetko bude strácať, tak nech tá milosť Božia ti je radosťou a majákom tvojho života. Lebo Pán v našich zápasoch a starostiach života nám pomáha tým, že nám otvára brány. Jakob videl bránu do neba a nebolo to všetko. Pán Boh mu otvoril budúcnosť, pripomenul mu, máš ju, ja ťa budem viesť, neopustím ťa, dám ti všetko, čo budeš potrebovať a nad to oveľa viac. Aj nám Pán Boh dáva, čo potrebujeme. A privádza nás do kráľovstva Božieho. Niečo z neho zažívame aj v takýchto zhromaždeniach, ako je toto naše dnešné. Ten dotyk Boží, niekedy to šepkanie Boha do nášho svedomia a niekedy jasnú reč jeho slova. Brat, sestra, takouto pomocou pre teba je Pán, ktorý ti v zápasoch a starostiach života pomáha ako Boh hovoriaci, Boh tebe blízky, Boh milosrdný a Boh, ktorý nám hriešným otvára bránu slávneho kráľovstva Božieho. Tam už ti On sám zotrie každú slzu z očí a smrti už viac nebude, čítame v Zjavení, ani smútok, ani plač, ani bolesť už viac nebude, lebo prvotné veci sa pominuli. Ďakujeme, Pane, že nám dávaš pokoj aj v ťažkých chvíľach nášho života. Buď našou istotou. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský náš Otče, Ty si nám poslal svojho milého Syna, aby to Tvoje slovo v ňom sa stalo telom, zamotnilo sa. A ďakujeme Ti, že to Tvoje slovo nás mnohokrát potešilo, usmernilo, niekedy zahambilo a priviedlo na novú cestu, lepšiu nášho života. Ďakujeme Ti, že v tom Tvojom slove vieme, v koho sme uverili. Na základe Tvojho slova vyznávame vieru v Teba, Otče, Synu i Duchu Svätý, Trojediný náš Bože. Ďakujeme Ti, že nám dávaš pokoj, svoj pokoj, prevyšujúci každý rozum, aj v ťažkých chvíľach nášho života, keď odchádzajú niektorí z našich blízkych, alebo keď sme v starostiach, keď sa nám nedarí tak, ako by sme chceli, ako sme si možno predstavovali a naplánovali a možno aj Teba o to prosili. Ale Pane, Ty s tými svojimi darmi ostávaš pri nás verný a spravodlivý a my Ti chceme dôverovať. A Ty nás v tejto dôvere prosíme, mocou svojho ducha podopieraj. A keď aj prídu ťažké chvíle nášho života, daj nám radosne vyznávať, že sme Tvojimi, či žijeme a či umierame. Dnes vkladáme do Tvojich rúk aj Tebe známu rodinu, ktorá sa rozlúčila ešte v decembri s drahým manželom, otcom a detkom.
spolu s touto rodinou. Ti ďakujeme, Pane, za život ich zosnulého, za to, že si ho požehnával v svojej rodine, za to, že ho mohli milovať a vedeli, že on miluje ich. Vkladáme celú túto rodinu, Pane, do tvojho potešenia a prosíme, aby si sa ich dotýkal svojim slovom a udeľoval im ten tvoj pokoj, Pane Ježiši, ktorý prevyšuje každý rozum. A raz, Pane, daj tejto rodine, aj nám ostatným, ktorí máme už na tej druhej strane mnohých svojich blízkych, stretnúť sa s nimi tam u teba, v tvojej sláve, pre tvoje utrpenie i vzkriesenie. Požehnaný Pane na veky. Amen.